Pochválený buď Ježiš Kristus. V tomto videu by som vám chcel ukázať, ako sa naučiť modliť tzv. Rozímavý ruženec. A pre tých z vás, čo nevedia, čo to je, tak by som vám k tomu niečo povedal a ako som sa k nemu dostal ja vlastne. No, raz som išiel na svätú omšu do kláštora v Sampore, to je asi 15 km od Zvolena, kde bývam. No a tam v nedeľu pred svetou omšou sa modlili ruženec, ale ako som ho počúval, tak mi to prišlo zvláštne, že čo ty vlastne hovoria tí ľudia, lebo všetci vieme, že vlastne ruženec je, že 10 krát sa pomodlí jedno tajomstvo, no ale oni pri každom tom zrniečku hovorili niečo iné, tak mňa to zaujalo a išiel som do cirkevnej predajne vo Zvolene vedľa fary na námestí a som sa na to spýtal tam pani predavačky a ona mi predala túto knižočku, ktorú ale potom som zistil mimochodom, že dá sa aj objednať cez internet a dám do popisu videa potom link. Keď si ju pozrete, tak na začiatku vlastne ten, kto sa nevie vôbec modliť ruženec, tak má tu pomocky, že ako na to. To sú základné modlitby, ktoré sa používajú v ruženci. No a potom samotný postup, že ako sa modliť ruženec. A napokon potom to, o čo mi išlo, a to sú teda tie, ja to nazývam, že tzv. Výroky, teda to je môj termín. Klasický ruženec je vlastne ten, že je to vlastne 20 tajomstiev rozdelených do 4 druhov ružencov, radostný ruženec, a ruženec svetla, bolestný a slávnostný. No a každý má 5 tajomstiev. No a rozímavý ruženec je zvláštny v tom, že nemá vlastne všetky tie výroky rovnaké, ale vlastne iba prvý a posledný je rovnaký a ostatné sú rôzne. Neplatí to pre ruženec svetla, ale o tom si povieme neskôr. No a prečo by sa človek mal akože naučiť tento ruženec? No môj názor je taký, že už v názve to máte, že je vlastne rozímavý. To znamená, že sa zahlbíte viacej do tých jednotlivých tajomstiev. Aj keď počul som teda názor, že ten klasický ruženec, že on by mal byť ako keby taká hudba na pozadí vašej modlitby a vy už sami vlastne rozímate nad tými jednotlivými základnými tajomstvami, ale pre mňa osobne, keď som toto objavil, tak mne to prišlo oveľa hlbšie proste. A pri každom tom výroku vždycky viete si vybaviť iný obraz, takže za každým prežívate niečo iné, takže aj čo sa týka sústredenia, že to pomáha. Keď zistíte, že keď už budete vedieť všetky tie výroky vo všetkých ružencoch, no a myseľ vám odbehne, no a budete sa modliť požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, tak a nebudete sústredení, tak tam sa zaseknete a vlastne vás to ďalej nepustí, až kým si nespomeniete, že ako ide ten ďalší výrok. Takže to je ďalšia výhoda. Treťou výhodou je, že vlastne nepotrebujete mať v ruke nič, myslím tým teda ruženec. Keď viete všetky tie výroky a ako idú za sebou tú náväznosť, tak sa vám nemôže stať, že by ste sa neodmodlili 10 zdravasov. Jednoducho. A ja taký extrémny príklad používam, že keby vám odsekli aj všetky prsty na rukách a nohách, tak že si nemôžete počítať na prstoch, tak aj tak sa tento ruženec dokážete odmodliť s tým, že určite sa odmodlíte 10 zdravasov pri každom tajomstve. Celkovo je tých tajomstiev, ak som to dobre spočítal, tak by ich malo byť teda tých výrokov 200. Pokiaľ viete tie základné, tak potom sa potrebujete už len naučiť len 121. Znie to, že je to veľa, ale v skutočnosti poviem na svojom vlastnom príklade, že ja som sa modlil, že každý deň raz jeden
Tento jeden ruženec som si zobral a modlil som sa o každý deň raz, rozímavý. A už po 11 dňoch som mal celkom dobrú predstavu, že ako tie výroky idú za sebou. A po mesiaci som už bol na tom tak, že som nemusel mať knižočku otvorenú. No čiže v podstate viete sa všetky ružence, všetky 4 po 4 mesiacoch naučiť, ale tak, že budete si na 100% istí, že proste musíte ich točiť jednoducho. Tak ako píšu tu, že radostný ruženec v pondelok a sobotu, ostatné v ďalšie dni a tak. No tak ja sa už modlím ich rok, čiže teraz si už zhruba tak viem povedať, že naozaj, že keby ste ma o polnoci zobudili, že by som vám teda povedal hoci ktoré tajomstvo, hoci ktorého ruženca. Pre tých z vás, čo by ste ešte len chceli začať s ružencom, tak poviem toľko, že odporúčam najprv naučiť sa tie základné tajomstvá všetkých ružencov. V tejto knižočke ich nájdete pod číslom vždycky 10, ale nájdete ich aj pekne zoradené v každej modlitebnej knižke určite. No a čiže tieto keď sa naučíte, je ich teda 20, no a potom k ním pripojíte aj tie ostatné. No a teraz jednotlivým pomôckam. Každý ich môže mať inak, čiže nemusíte sa striktne držať toho, čo vám tu ja poviem teraz. Sú to moje pomôcky, ktoré fungujú pre mňa a vy si kľudne môžete spraviť svoje na základe tých pravidiel, ktoré vám ukážem. Ale pokiaľ použijete aj hoci ktorú z tých mojich pomôcok, tak to je jedno. Hlavne, že vám to pomôže teda a potom tieto videá, ktoré natočím, tak splnili svoj účel. A to je hlavné. No tak ja som si vypísal, že je 9 druhov pomôcok. Prvou sú tzv. Ustálené frázy. Vieme napríklad, že poznáme to v kresťanstve, že viera, nádej a láska. Neviem, ako sa to volá, nejaký termín to má určite, pomenovanie, tak vidíme napríklad pri radostnom ruženci, že idú za sebou v preddesiatkoch viera, nádej a láska. Tak už len podľa toho by ste si mohli zapamätať tie preddesiatky. To je jedna pomôcka, k tomu sa dostaneme ešte potom špeciálne, k tým preddesiatkom a tak. No, ďalšou pomôckou sú počiatočné písmená niektorých slov. Napríklad v tomto preddesiatku tu je, že posilňuje nádej. No, tak máme Pčko a Nko, čiže PN. A každý pracujúci človek vie, že PNK, hej, práce neschopnosť, tak to je taká pomôcka, ktorá pre mňa funguje. Potom, čo sa týka písmen, ešte k tomu je pomôcka ďalšia, že písmená v abecede. Že ako idú za sebou, to tiež často pomáha pre mňa. Ďalšou pomôckou sú veci, ktoré sa opakujú v konkrétnych tajomstvách a v konkrétnych výrokoch. Ďalšou pomôckou je, keď nájdete v celom tajomstve príbeh, respektíve v tých výrokoch, ako na seba nadväzujú, ako idú za sebou, taká postupnosť, tak vytvárajú určitý príbeh. Ďalšou pomôckou sú skupiny súvisiacich výrokov. Ako si ukážeme, že niektorý výrok súvisí s výrokom z iného ruženca, napríklad nejaké kľúčové slová alebo mená napríklad a podobne. Veľmi dobrou pomockou pre mňa osobne sú čísla. Čiže vy všetci, čo ste matematici, tak čísla vám určite budú pomáhať. Myslím tým napríklad čísla výrokov jednotlivých, ale aj inde. Uvidíte potom. Ďalšou pomockou sú kľúčové slová. Napríklad ja osobne viem, že v slávnostnom ruženci v 5. tajomstve 4. výrok obsahuje slovíčko sprostredkovateľka, ktoré nie je príliš štandardné, preto je také, že na základe neho sa dá zapamätať, že ten konkrétny výrok. No a potom, ako vidíte aj na tejto knižečke, tak má veľmi krásny vizuál. Pri jednotlivých tajomstvách sú krásne obrázky. To naozaj by som chcel vedieť, že kto je ich autorom. No a na základe vlastne aj tých obrázkov si môžete zapamätať niektoré veci, ale aj pozícia napríklad, že 3. tajomstvo radostného ruženca je na pravej strane tej knižočky a 2. tajomstvo na ľavej, čiže v tomto zmysle. Ešte k tým kľúčovým slovám, že vlastne často vám stačí, že naučiť sa iba to slovo a ono naviaže na seba
celý ten konkrétny jeden výrok. Dobre, tak toľko k teórii a v ďalšom videu už teda prejdeme na radostný ruženec.